Už by to malo ísť. Takže čaute, u nášho videa z Minecraftu na nejakom serveri, kde mi Igor pícha hlavu do hlavy. Že sú tu naši dvaja kamaráti. Čaute, povedzte, buďte slušní. Ahoj, som cigán, Ty kakas. To bolo tvač. Dobre, ideme niečo nájsť, nie? No. Mňamovca. To nie, ideme kradnúť železo. Vajíčka, potrebujem. Ľudia, potrebujem vajíčka. Máš dve. Sa bojím. Keď do rečí nejde. Ježiš, kde ste? Igor, aspoň poslúchajte za mnou. Ježiš. Mama, kde ty ideš? Neviem, Ja som úplne niekde inde. Vypni už ty gamatky. Ja som išiel pre medusu. Pre medúzu? No, neviem čo to je. Ty si Myslím, meduza. že je to také... Hej, chalani, Neviem. mám nápad, ideme nájsť nejakú civilizáciu, čo vy na to? Vidím domček a Oka, stromček. ideme ich zabiť. Sme terení. Ináč, hej, A ale, ideme... ináč vy ste špiny, vy ste všetko dostali, ja som nedostal nič, ty kokso. Ste zase bugli. Ty, kde si? A ja si idem sem dole. Iša, chod za, mám bobín. Škod. Hej, doma meč, ja vidím 4 skeletonov tam dole a 2 tarantuly. Mám bobí, kde si? Ja, však poď sem, ja som tu pri tých tarantulách. Pozor! Hej? Hej, po nás idú samé prišerky, ty kokso. Zdrhaj, idú za tebou. Torky, zomriem. Aj ty? Ja teraz zomriem. Nie, tá nie. Tu sú 3 tarantuly. A ty si jedna z nich. Ty kokos, tu sú oni. Kripli. Ježiši, tak ich bachni, nie? Oni vybuchnú, bum, pac, triesk. Zišla by sa dia lopata, by som to tu rozkopal. Asi spravil podzemný ukryt. Pred fašistami. Je tu nejaký dom. Hej, toto bol... Niekto ma opisoval na Skype. Jo, bude fungovať server o 15 minút, takže dotočíme zatiaľ toto video. Jej, levitujúca vlna, jupi! Hej, kde ste chlapci? Pomoc po mne, ide Kripel. Ešte nie. Aha, Aha, tu sú čestky. ticho, ja idem na Kripla s kosťou, hej, pozor na to. S 2 kostiami, Počkaj, dokonca. tak keď urobíme ten... To je blbá server. OK, ja sa odpájam, majte sa. Čau. Ja nie.